Ahoj! Dnes ti chcem ukázať jedno miesto, ktoré je úplne neskutočné na vypnutie a únik z tohto mestského bláznica. Predstav si, že by si mal svoj vlastný kúsok raja. Na južných svahoch Štiavnických vrchov leží obec Pukanec, konkrétne časť Majere. A čo sú to vlastne Majere? No, predstav si to ako takú samostatnú osadu, ktorá patrí pod obec Pukanec. Kedysi to boli väčšinou hospodárske usadlosti alebo rozsiahlejšie pozemky, kde sa gazdovalo. Dnes je to skôr synonymum pre pokojné vidiecké prostredie s menším počtom domov, kde si fakt prídeš na svoje a hľadáš únik od všetkého. Žiadne davy, žiaden hluk, len ty a príroda. Je to takéto miesto, kde si ľudia ešte podávajú kávu a večer počuješ len šum lesa. Ak ti to náhodou nič nehovorí, tak mi ver, že po tomto videu budeš chcieť baliť kufre. Na začiatok jedna taká malá vychytávka, pri ktorej práve ideme, a to je tento hobití domček, ktorý sa síce teraz využíva ako záhradný, ale vieš si predstaviť, ako by sa v ňom vybláznili tvoje deti? A teraz k tomu, prečo ti o tom rozprávam. Mám tu pre teba jednu fakt výnimočnú ponuku, ktorá v sebe ukrýva obrovský potenciál. Predstav si, že v tejto tichej časti, úplne mimo hlavnej cesty, je na predaj menšia chatka na pozemku, ktorý je jednoducho úžasný. Celý tento pozemok má úctihodných 2700 m2 a šírku parádnych 26 metrov. To už je priestor, s ktorým sa dá niečo robiť. A čo je super, máš tam pripojený obecný vodovod, elektriku a dokonca aj vlastnú studňu. Samotná chatka je ukrytá v zadnej časti pozemku, čo ti zaručuje absolútne súkromie. Hneď ako vôjdeš dnu, privíta ťa vstupná chodba spojená s kuchyňou, kde si môžeš hneď navariť niečo dobré. Ďalej sa dostávame do obývacej miestnosti a ako vidíš, celá táto chatka je obložená drevom, či už ide o spodnú časť alebo vrchnú. Jediné, čo tu mne osobne chýba na tej chatke, je možnosť vykurovania krbovými kachlami, teda drevom. Čo však v dnešnej dobe nie je vôbec problém dorobiť. V chate sa nachádza aj menšia kúpeľňa s prietokovým ohrievačom. Na poschodie sa dostaneš týmto dreveným rebríkom, ako to často v takýchto chatách teda býva. No a na poschodí je oddychová časť so 4 lôžkami, ideálna ale aj pre celú partiu. No alebo rodinu s 2 deťmi. A teraz už takto pomaly zliezam z rebríka dole. Netradičným spôsobom, neskúšajte to s telefónom v ruke, ale podarilo sa mi to bez pádu. To najlepšie si dáme nakoniec. Presunieme sa do zadnej časti tejto chaty, kde to vyzerá ako absolútna divočina. Dostali sme sa na túto priestrannú terasu, ktorá je pre mňa úžasná práve tým, že je otočená priamo do prírody, do lesa, ktorý čiastočne pripomína nejaký ten prales. Je tu absolútne ticho. A je tu vždy absolútny tieň a veľmi príjemná klíma, ktorú vytvára vlastne toto jazierko, ktoré bolo umelo vytvorené, pôvodne slúžilo na chov struhov. A za týmto rybníčkom preteká ešte menší potôčik, ktorý ale bohužiaľ teraz neuvidíte, nakoľko nie je v ňom veľa vody a hlavne je tam dosť taká húština. Táto chata je aj podpivničená, ale táto časť si pýta trošku rekonštrukcie, takže zás máš tu priestor na svoje vlastné nápady. Takže len nakúkneme a to bude asi všetko stadiaľto. A prečo je táto oblasť taká výnimočná? No predovšetkým je to úžasné miesto pre všetkých milovníkov prírody, turistiky a pokoja. Okolie Pukanca a konkrétne Majerov je jednoducho dýchberúce. Máš tu naskok nádherné Štiavnické vrchy, ktoré priam volajú potom, aby si šiel prevetrať hlavu na nejakú túru. Byly jednou 2 budky, ale nebyly to obyčejné budky. Byly začarovaní, byly to kadi budky. A pre koho je to ako stvorené? No v prvom rade pre teba, ak túžiš po pokojnom prostredí obklopenom prírodou. Ak si ten typ, čo si rád oddychne od zhonu, tu si na správnom mieste.
Navyše, dostupnosť je fakt super. Z diaľnice pri Novej Bani si tu autom za nejakých 20 minút. Alebo ak si hľadáš miesto, kde by si užíval víkendy, ale v kútiku duše snívaš o tom, že by si možno raz vymenil ruch mesta za trvalé bývanie na vidieku, tak toto je ono. Tento pozemok ti totižto ponúka možnosť výstavby rodinného domu. A to najlepšie, pôvodná chatka by potom mohla slúžiť ako parádny hostovský domček. Vieš si predstaviť, že si postavíš dom snov a kamoši k tebe prídu na víkend do vlastnej chatky? Luxus.